Kúpeľňa je miestom, kde sa chcete cítiť dobre. Je to miesto, kde si potrebujete odýchnuť, zmyť zo seba celý deň, načerpať energiu, urobiť niečo pre svoje zdravie a celkovú pohodu. Preto musí byť vaša kúpeľňa navrhnutá s ohľadom na detaily, priestor a možnosti. Od starostlivo vybraných farieb, materiálov až po špecifické potreby všetkých členov domácnosti. Pomocou grafického návrhu vás prenesieme do vysnívanej kúpeľne, aby ste mali lepšiu predstavu o priestore a rozložení zriaďovacích predmetov vo vašej kúpeľni. V našej firme Stavebná keramika máte grafický návrh zadarmo. Navštívte naše štúdio na adrese pri Kalvárii 25 v Trnave. V ďalšom dieli nášho seriálu sa budeme venovať zameraniu vašej novej kúpeľne.